Prvé hasičské rádio. Priatelia, želám vám pekný alebo upršaný deň. Týždeň prešiel ako voda v hadiciach, no a počujeme sa znova. Začneme Slovensko-Moravskou hasičskou ligou, ktorá mala svoje 10. kolo už v Svinej. Dá sa povedať, že favoritom sa nedarilo a tak si napríklad Podhorie pripísalo iba 2 bodíky, vstupné skončilo až 4. a dopredu sa tlačiace Ďurďové 8. Vyhral Brumov B za 13:67. Zaujímavosťou bolo, že tento čas dosiahol na oboch terčoch. Druhé boli Nosice 13:79 a Lidečko 13:92. Obsadilo tretiu priečku. To, čo sa podarilo mužom Nosica, podarilo zopakovať aj ich Žabkám. Tie skončili druhé za 16:78, keď sa pred ne dostali iba Dežerice 16:37. No a tretie boli opäť Ladce za 16:86. Vedie stále suverénne Podhorie, má 150 bodov pred vstupným 135. Obod menej má však už len Brumov B. Ženám vládnu Dežerice, tie majú 118 bodov, ihrište 106 a Nosické Žabky 100. Ďalšie kolo bude na programe až 19.8. v Podlužanoch. Pomaly sa blíži záver a my už vieme, že headlinerom na pódiu v Ďurďovom by mal byť Divokej Bill. Viac menej sme sa to dozvedeli na súťaži v Kamenej Porube, kde si Ďurďovania dali zahrať túto kapelu a Tibor Haviar nám čo to naznačil. Chlapci zo Stupného si napravili svoje sklamanie práve v Kamenej Porube, kde vyhrali nočnú súťaž a Peťo Krajčoviek sa stal aj najrýchlejším prúdarom. Peťo mi povedal svoje pojmy a dojmy nielen ako najrýchlejší prúdar, ale aj ako víťaz dnešnej nočnej súťaže. Rozhodli sme sa takto zúčastniť sa chalanov z Kamenej Poruby na súťaži. Bolo nás akože nejaké nálady boli zlé po ligovom kole Svinnej, čo sme dosť pokazili, alebo teda ja. Mal som tam nejaký prestrek, tak sme si chceli aspoň napraviť nejakú chuť. Čo sa nám dosť podarilo na dosť kvalitnej a krásnej súťaži, ktorú fakt chválim a aj všetci sme spokojní, že sme sa tu zúčastnili. Chalani to mali pekne pripravené, pekne osvetlená trať, pekný podklad na štarte. Výborne zorganizované, takže sme radi, že sme sa tu zúčastnili a sme spokojní, že sa nám to podarilo na to prvé miesto, takže veľká radosť, aspoň na tej jednej súťaži, ktorá vyšla tak, ako vyšla. Vráťme sa však do Kamenej Poruby, kde prišlo na dennú súťaž 60 družstiev. Privítali nás dievčatá miestneho DHZ, ktoré veľmi, veľmi túžili po pohári. Pozdravujeme poslucháčov hasičského rádia. Ten získali najskôr ich najmenší hasiči, ktorí v dopoludňajšej súťaži skončili na prvom a treťom mieste. Šieste kolo turčianskej hasičskej ligy alebo THL-ky vyhrali muži Záturčia, ktorí tak využili zaváhanie domácich a dostali sa aj do čela celkového hodnotenia. Druhá bola Bičica, tretí Dolný Hričov. Už jen bola prvá Bartošová Lehôtka pred Kláštorom pod Znievom Stanica. Tretie skončili Košťany nad Turcom. Opäť sa medzi dospeláckými družstvami predstavilo aj družstvo Vrania B, za ktoré behávajú stále ešte deti. Aké to je, mi vysvetlila Erika Singerová. S dospelými je to také náročnejšie, lebo sa beží ďalej, ale ináč je to v pohode, aj keď niekedy nestiam dobehnúť. A čo beháš ešte? Prúd. Lavý či pravý? Pravý. Dobre. Súťaž neskôr zhodnotil delegát a hlavný rozhodca Janko Mažári. Dnešná ligová súťaž prebehala celkom dobre, troška sa nám kazilo počasie, začiatok bol náročnejší kvôli tomu, že boli neprístupné cesty, ale začali sme dobre, celá súťaž prebehla na veľmi dobrej úrovni. Vyhralo Záturčie u mužov s pekným časom, bolo dneska aj veľa chýb, ale to sa stáva na každej súťaži. Ďakujem. To, čo sa nepodarilo domácim počas dňa, získali na nočnej súťaži. Vyhralo Stupné pred Záturčím a Kamenou Porubou, čo sa týka kategórie mužov. Kategóriu žien vyhrali domáce pred Hornou Porubou a Bartošovou Lehôtkou. Bežalo sa aj na klasické hadice. Z bronzu mali obrovskú, ale obrovskú radosť borci z družobného SDH
kúžim, alebo ako oni hovoria po slovensky, DHZ fajčím. Povedal nám o tom Mišo Kokojan. Já jsem úplně strašně šťastný, protože úplně od začátku já nejsem z Kuřimi, já jsem 20 km od tam a od 6 let v podstatě se dívám na ty žáky Kuřim a oni vyhrávají každou soutěž. A prostě pro mě bylo celoživotním snem běhat jednou za Kuřim a dneska prostě se mě to splnilo na 100% a já jsem strašně šťastný. Úplně úžasný pocit, nejlepší závody v sezóně tady, v Kamenné Porubě, nejšťastnější jsem. Poslednú súťaž, ktorú dnes spomením, bolo štvrté kolo župného pohára, ktoré sa konalo vo Vasilove. Ženskú kategóriu vyhrala Bičica pred Kolárovicami, Centrum a Blažovcami. Kategóriu mužov ovládlo KL Auto Jasenové, druhé skončilo družstvo Trstená B a tretí boli hasiči z Hričova. Ako videli súťaž víťazí z KL Auto, na to som sa spýtal Jozefa Grofika. Župný pohár, víťazstvo. V župnom pohári tie súťaže sú tohto roku poprvý raz zaradené. Ako sa vám bežalo a viem, že podmienky boli všelijaké, že teda zhodnoť to, aj to účinkovanie, aj teda aj to víťazstvo. No tak podmienky boli pre nás dosť také ťažké, hlavne tie terče, nefungovalo to, alebo nefungovalo časomera, nie iba my, ale ostatné mužstva, takže bolo to také dosť problematické, ale mali to všetky mužstva také podmienky, takže že skončilo to ako skončilo, nakoniec sme vyhrali, boli sme veľmi radi, ale myslím, že tie terče, čo tam boli, tak nebolo to všetko s kostolným poriadkom, lebo tie terče boli dosť zastaralé, slabé, nefungovalo to, takže veľká smola, no, že takýto župný pohár, si myslím, že takéto veľké podujatie donesú také terče, ktoré už môžu behávať možno deti. Niektoré ligy majú menšiu dovolenkovú pauzu, no súťažiť sa bude napríklad v sobotu 29. júla v Bartošovej Lehvotke na THL-ke. No a chcem zvlášť upozorniť na jednu z najstarších nočných súťaží, ktorá bude v Mostišti taktiež v sobotu. Verím, že viacerí z nich vás ich navštívia, no nezabúdajte, priatelia, že treba aj oddychovať. Vážie ty. Prvé hasičské rádio.